si to s Braille-ovým písmom? Trochu neskoro, áno. Je to inštruktorka Braille-ovho písma, ale zatlieskame, lebo tesne. Dobrá si. Naozaj tesne. Je to presne to, že prstami či a automaticky, tak sme mysleli túto prstami indíciu, hlave, jasné, že a prstami a automaticky je v nem v hlave. Sme už unavení a už toho bolo veľa. Predpokladali by sme, že práve nevidiaci sú inštruktori Braille-ovho písma. Vy nemáte tento handicap, napriek tomu sa tomu venujete. Máme inštruktorov, ktorí sú aj nevidiaci. Samozrejme, mňa sám učil nevidiaci klient Braille-ovo písmo, takže viem to priamo od človeka, ktorý je nevidiaci. Možno tá druhá časť otázky, prečo to robím. V podstate som prešla normálnym konkurzom a bolo to pred 18 rokmi. Keď som videla tie veci, ktoré sú pre ľudí so zrakovým postihnutím, ma to tak uchvátilo, že jednoducho som sa začala tomu venovať úplne. Ako sa vám číta lepšie? Normálne, keď čítate a používate zrak alebo Braille-ovo písmo? Keď som sa učila Braille-ovo písmo, tak som si vytvorila rovnaké podmienky ako moji klienti, takže mala som klapky na očiach, čítala som po tme, ale teraz, keď už učím, tak aby som mala lepšiu kontrolu aj toho môjho klienta, či píše správne, tak čítam už len zrakom. Učíte nevidiacich alebo aj vidiacich ľudí, aby to ďalej mohli to vaše povolanie? Nie, učím len klientov, ale sú klienti, ktorí majú aj nejaké zvýšky zraku, s tým, že je tam možno predpoklad, že časom o ten zrak prídu, tak takýmto spôsobom sa troška pripravujú do budúcna. Aké sú toho špecifika? Lebo my vieme o Braille-ovom písme, že je to tak 3D a je to pomerne komplikované pre nás vidiacich. Jasné. Ja keď som to prvýkrát videla, tiež mi to prišlo ako bryzolit alebo rozsypaný mak, ale v podstate Braille-ovo písmo je veľmi jednoduché, pretože má svoj systém. A nemáte tu náhodou nejakú ukážku, alebo že aby sme vedeli, o čom hovoríme? Braille-ovo každé písmenko teda je určené v tomto Braille-ovskom znaku, ktorý je tvorený 6 bodmi, ktoré sú v podstate v 2 stĺpcoch a 3 riadkoch. A písmeno v Braille sa vytvorí kombináciou jednotlivých bodiek v rámci tohto jedného znaku. A má napríklad aj azbuka Braille-ovo písmo? Iba v rámci cyriliky sa dá využiť teda Braille-ovo písmo. Samozrejme, že sú tam špecifika v rámci jazykov a každý ten jazyk alebo národ si modifikuje to Braille-ovo písmo do svojich potrieb. Len českí bratia, keď ich majú trebárs U s krúžkom, ale nemajú UO. Prepáčte, že vám skáčem do reči, to je aj v posunkovej reči, je to tak, že tie posunky nie sú rovnaké na Slovensku, v Českej republike, v Spojených štátoch sú iné. Tak áno, toto je asi áno. Takto áno. Podobne sa to prispôsobí. Ja vám ešte môžem ukázať aj priamo text v Braille-ovom písme. Doniesla som prvky. Viete čo? Lebo toto asi neuvidíme veľmi dobre na kameru, ale napíšte nám v Braille-ovom písme inkognito. To ti ako napadlo také slovo, perfektne. Len tak z hlavy, tak v rýchlosti. Tak, super, no. A môžem to aj na tento použitý? Chcete to všetko veľkým, alebo len začiatočné veľké? Veľkým. Všetko veľkým, no, hej? Veľký program, veľké písmena. Jasné. Tá identifikačná značka, nazvem to tak, sú 2 šieste body, aby ten človek vedel, že je to všetko veľkým písmom. V rýchlosti šup. Inkognito. Intra šup a máme to. Biele na bielom. Áno. Takto vyzerá v Braille-ovom písme inkognito. A za toto, aj za príjemný rozhovor a za účasť ďakujeme Erike Kanátovej, ktorá je rektorkou a inštruktorkou takéhoto písma. Paráda. Paráda.